pri mojom treťom videjku z Minecraftu. Po dlhej dobe sa konečne vidíme. A dnes si zajdeme do Netheru a ako si mi to tu laguje. To nevadí, ale dostával som tú väžu, ale síce som vravel, že bude trošku väčšia. Je väčšia, ale nie je zase širšia. A dnes pôjdeme si zoberať obsidián. Len kde ho mám teraz? Tu. Zapaľovač máme kde? Zoberiem toto. A ešte toto. Dobre, dáme na crafting. Takto. Som bol ťaží teraz akurát a enchantoval som opäť. Fajne mi to vyšlo celkom. A vlastne ideme si dám si niekde inde portál a si spravím cestu, aby som vedel, kde je síce. A tam vlastne, kde ma to portne, si spravíme nejakú doly alebo farmu. Ešte uvidíme. Husté. To je fakt dobrý enchant. Toto. Jej, skoro som spadol. A tu si dáme torčku, aby sme vedeli, že ako ideme. Tu si postavím. 3. Takto. A zapálime ho. Počkajte, ešte si spravíme takto. Takú kulovú cestu. Tam zvedavý, kde nás to portne. Potom si tu budeme robiť aj cestu, ale to už necháme na 4. diel, ale portlo ma to tam, kde som nechcel. Takže budeme musieť kopať hore. To s týmto. A mám skin gamera, pretože som s ním hral, som ho začal pozerať teraz častejšie, tak preto mám gameříka. Load si tady dáme. No. A sme v púšti. Když iba som klikol a hneď fuč. Tu som sa prvýkrát spavnul, sa mi zdá, že tu by mala byť dedinka. Či? A nie. Nevynabijame. Dobre, ale ja si čo najbližšie ku tomu postavím taký menší dom so stajňou. A vlastne tu bude farma na kravy. A ops, a teraz kde to bolo? Teraz to je dobre, tu to je. Dobre, našlial som to. Pravíme si tu takýto stôl veľký. By sme vedeli, že to je tu. A neviem, či si to spravím v púšti, alebo
Alebo tuto v tomto, ale asi v tomto. Dobre, tak si ja pustím. Pôjdem si po veci. Dobre, a teraz ako sme tu prišli. Takto. Tu opäť poznačím tú cestu. Ale teraz neviem, kde som, odkiaľ som prišiel. Asi odtiaľto. Aha, odtiaľto, dobre. Že cestičku poznáme. Vyplo mi Minecraft. Prečo? Dalo nás to sakryš. Sranda, prečo mi to spadlo? By som bol zvedavý. Práve toto. Nejaké čestky. Potom ešte zoberieme toto. A ešte toto. Dobre, máme plný inventár. Teraz ak zomrem, tak sem v žiti. Musíme schody spraviť. Či? Treba. Dobre, tento čestky máme, dobre. To najdôležitejšie máme. A môžeme sa vrhnúť do stavania. Kde som tu začal hore stavať tie schody? Tu? Si to označím. Ale celkom nízko nás to portlo. Neviem prečo. Máme plný inventár, som zabudol. Takže spravíme si to tu. Budem to robiť tak, ako má to Pedro. Asi na taký štýl. Dobre, takto.
možno budem aj natáčať s webkou, ak to budem vedieť spustiť, potom sa budem chystať s niekým už točiť na nejakých serveroch, takže tu bude takto a toto tu. Teraz si to tu pohádem všetko, čo mi netreba, veci aké toto a tieto zatiaľ. Dobre. Takže toto bude tu, raz, 2, 3, 4, vysoké to bude. Zberáme tieto hovadinky a každých 5 to dáme, či raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Raz, 3, 4, 5. Toto bude musieť byť takto. Raz, 2, 3. Počkaj, to takto budeme robiť už. Teraz sa tam už nejako dostať hore. Takto. No sa môžeme namôcť. No to, ešte tieto, môžeme sa do toho pustiť. Neviem, či to v tomto dieli dostávam, či v budúcom, či neviem, v tom 4. by sme už niečo tu nevychádza. Tu je iba 4, a tu je 5. Tak to spravíme. Budú 3. No budú 3. Keď to spravím takto. Takto. Dobre. Začneme už toto takto dávať. A tu by bolo 5. Dobre, tak teraz tu je 1, 2, 3, 4. Tak to bude takto. Není to síce pekné, ale niečo ešte skúsim vymyslieť. Ale prečo mi ten Minecraft spadol, to by som bol zvedavý. Mám 4 odberateľov, ja im ďakujem za tie odbery a dúfam, že niekedy dovrším
aspoň 100 odberateľov. Wow. A chystám sa točiť, možno aj GTA San Andreas sám. Možno. A možno to bude s niektorým z vás, tých odberateľov. Aha, čestka. Som zabudol, že tu je. Posledný stack, sakryš. Dúfam, že mi to vyjde. Neviem, či v tomto dome ešte bývať nebudem. Lebo sa mi to začína vidieť. Dobre. Ako to vypadá? Celkom útulne. Raz si tu hodíme toto. Toto sú marinky. Zarberieme si toto. Tu budú ploty. Asi neviem. Ploty alebo mreže ešte. To môžete napísať do komentov, že čo by ste tam radšej dali, mreže alebo plot. V akých týchto sú tieto kone v biomoch? Sa mi zdá, že tých obyčajných. Môžeme ísť na výpravu použiť. Zoberiem si pár vodítok a si pôjdeme nájsť nejakého konia. Počkaj, tu takto by mala byť. Jedna stajeť. Máme ešte drevo. Tuto, dobre. Takže tu budú 3 stajne a tu bude také seníky. Ale tuto budú iba asi tieto 2. To mi tiež môžete napísať, či iba dáme 2 alebo 3. To bude trošku čudné, ale to nevadí. Alebo posuniem to ešte o jedno. No, teraz to je lepšie. Len teraz to zasahuje do dverí, tak tu budeme musieť niečo zrobiť. Tak teraz to už bude musieť byť takto. Aha, toto dáme takto. A toto bude zo z tých mreží. Celé. Alebo z plotu. Ešte toto takto dobre, že to by sme mali jedno. A tuto ešte to, počkej, neviem, či mi to vyjde, či nie. Mám tu hlinu, či musím ísť do milu, aj tak mi treba železo. Takže železo, drevo, ak nejaké, počkaj, tu už nemám drevo. To nevadí, niečo nájdeme. Ale hlavne to železo, aby sme nezabudli.
Ak tu bude vyššie ako 10 lajkov, tak natočím video, ako zjem škoricu. Cukor, škorica rovná sa pohroma. Ale horšia je škorica, taká sama ako keby so cukrom. Sa musím priznať. Dobre, toto mi bude stačiť. Ešte čo som to chcel, jej železo. Bereme si pol. Ešte toto. Keď to si vykraftíme tu. No, to by malo stačiť. Dúfam. Ešte som dostal jeden nápad na tie dvere, ale to neviem, či to bude fungovať, že by sme ich spravili zo tých pistonov, či... A my tiež môžete napísať do komentárov. No. To si tu pokosím, nech mi to tu nešpatí. Počkaj, tie 3 som tam vracial, škoda. Ešte by som spravil kyblík. A by som tu dal také. Dobre, tak. No, není to celkom zlé. Len tie okna neviem, z čoho dám. Dobre, ešte si toto tu zastavíme. Budeme končiť. Dobre. Takže to z dnešného dieliku všetko. Ak sa mi video páčilo, dajte like. A potom napíšte do komentu, ako to mám dať, z čoho. A čaute pri ďalšom videjku.